Zámocká kaviareň v areáli Holíckého zámku hostila vo čtvrtok 14. marca zasadnutie klubu primátorov miest a starostov obcí okresu Skalica. Okrem primátora Holíča Zdenka Čambala sa rokovania zúčastnila aj primátorka Skalice Olga Luptáková, belský primátor Martin Jahodka a ďalších 14 predstaviteľov samospráv Skalického okresu. Na rokovaní zazneli informácie o konaní snemov Združenia miest a obcí Slovenska aj Záhoria, informácie o novele stavebného zákona, zákona o sociálnych službách či návrh zmien v dani z nehnuteľností. Zástupca klubu a starosta Kopčian Dušan Dubecký pridal aj informácie o procese výziev z plánu obnovy a odolnosti.